Vážení televízni diváci, v dnešnom vysielaní opäť potešíme milovníkov umenia, nakoľko navštívime výstavu pani Magdalény Serbákovej pod názvom Recykli 2. A potom sa zúčastníme podujatia, ktoré zorganizovalo občianske združenie Priatelia konia westernu a slávnostne ukončilo 10. ročník putovného pohára vo westernovom jazdení. Prajeme vám príjemné sledovanie dnešného programu. Centrum voľného času v Hurbanove vás srdečne pozýva na podujatie pod názvom Zóna bez peňazí, ktoré sa uskutoční 30. novembra 2019, to jest v sobotu od 14. hodiny v priestoroch budovy Centra voľného času. Ak chcete spôsobiť radosť druhým ľuďom tým, že im podarujete zachovalé veci a predmety, ktoré vy už nepotrebujete, tak neváhajte a darujte čisté oblečenie, obuv, pomôcky do kuchyne, funkčnú elektroniku, hračky, školské potreby. Centrum voľného času vás srdečne pozýva na oslavy Mikuláša 5. decembra 2019 o 9:30 do priestorov budovy centra. Záujem je potrebné vopred nahlásiť, a to osobne v Centre voľného času alebo na telefónnom čísle 0915 749 714. Ministerstvo zdravotníctva Slovenskej republiky v rámci integrovaného regionálneho operačného programu vyhlásilo výzvu na predkladanie projektových zámerov za účelom integrácie primárnej zdravotnej starostlivosti formou budovania centier integrovanej zdravotnej starostlivosti. V súvislosti s predmetnou výzvou mesto Hurbanovo plánuje predložiť projektový zámer na rekonštrukciu objektu bývalého mestského zdravotníckeho strediska a vytvoriť Centrum integrovanej zdravotnej starostlivosti na adrese Komárňanská 104 Hurbanovo. Záujemci sa môžu bližšie informovať na Mestskom úrade v Hurbanove v kancelárii číslo 17 u pani Márii Hamranovej a v kancelárii číslo 16 u pána Rolanda Hulka. Informovať sa je možné aj na telefónnom čísle 035 37 00 222. Základná umelecká škola v spolupráci s občianskym združením Art Centrum Hurbanovo zorganizovali začiatkom novembra už druhú jubilejnú výstavu Magdalény Serbákovej pod názvom Recykli 2. Galéria Základnej umeleckej školy Hurbanovo sa zaplnila do posledného miesta. Po úvodnom hudobnom vystúpení Terezy Jaďuďovej, ktorá zahrala na klavíri vlastnú skladbu, sa slova ujal riaditeľ školy pán Juraj Svitek. Potom sa prítomným prihovorila kurátorka výstavy, doktorka Eva Dénešová. Vo svojom príhovore, okrem toho, že predstavila autorku, zamerala sa aj na podrobnejší popis jednotlivých vystavených diel. Priestory školy tak zdobili nielen výtvarné diela, ale aj obrazy maľované na hodváb, ďalej smaltované predmety, diela vytvorené rakútechnikou. Jej výstava je k nahliadnutiu až do 30. novembra a všetky vystavené diela sú aj na predaj. Autorke, pani Magdaléne Serbákovej, touto cestou ešte raz blahoželáme a prajeme k životnému jubileu pevné zdravie a veľa tvorivých nápadov. Všetkým, vážené dámy, vážení páni, milí priatelia.
Dovoľte mi, aby som vás aj ja srdečne privítala na otvorení výstavy, jubilejnej výstavy pani Magdaleny Srbákovej, výstavy, ktoré sme dali názov Recykli 2. Dovolte pre tých, ktorí minulý mesiac začiatkom októbra nemohli byť na Recykli 1, tak maličké vysvetlenie, prečo sme tu. Bolo to vysloveným želaním autorky, aby svoje jubileum oslávila v meste, ku ktorému ju viaže 40 uplynulých rokov. A vzhľadom na možnosti výstavných priestorov tu v Urbanove, sme sa rozhodli pre cyklus. A tak sme rozdelili jubilejnú výstavu na dve časti, na dve pokračovania, a tak vznikli Recykli 1, ktoré prezentujú výber z textilnej tvorby. Vždy si spomeňte na to, keď vchádzate do Urbanova, alebo keď vidíte hoci urbanovský mestský erb, tak sú tu Urbanové dvaja významní výtvarní umelci, ktorí sa aj pod urbanovský mestský erb podpísali. A nimi je Magda Srbáková a akademická sochárka Rozália Darážová. Heraldické, mestské, ale aj cechové zástavy, ktoré vytvárala šitím, veľmi zvláštnou osobitou, pre ňu osobitou a ňou vytvorenou technikou textilnej aplikácie a prešívania, vyšívania kovovými niťami. Stíhala viesť dramatický krúžok, kde robila divadelné dekorácie, kostýmy a bábky. Venuje sa oleomalbe, malbe akrylom. Ja milujem jej úžasné akvarely a myslím, že v tom nie som jediná. To sú tie nádherné akvarely z bagrovisk a pieščitých lomov okolí Urbanova. Vznikajú jej koláže a kombinované techniky. A to často tak, že je v stave zatratiť to staré, akoby pre ňu už nezaujímavé, vyčerpané, a z toho starého vytvoriť čosi úplne nové, pre nás často neočakávané, a v takom akoby opačnom garde z úplného konca, a predsa to má svoju šťavu a má to svoju kvalitu a má to ten svoj zmysel. A k tomuto sa potom neskôr pričlenuje umelecký smalt a v poslednom desaťročí keramická tvorba. A okrem pôsobenia ako pedagóga a ako výtvarného umelca ju poznáme aj ako organizátora výtvarného života, výstav a tvorivých dielní, ako členku výtvarného združenia KV95, ako členku združenia komarňanských výtvarníkov KARTE a občianskeho združenia Art Centrum Urbanovo, ktoré tu v roku 2004 zakladala a viedla. A určite som pár vecí vynechala, a teraz by ste ma mali opraviť a povedať, že Denešová vynechala som malbu na chodvábe napríklad. A teraz pochopíte, čo hovorím o renesancii. Magda, ty, ak by si naozaj žila v renesancii, tak si buď vedec, polihistor, alebo ťa už upálim. V úvodnej časti sa vraciame, tak ako sme to urobili v textile, sa vraciame do rodnej Úbreže, vraciame sa na východné Slovensko, k planinám Šviravy, tak trocha pár obrazmi, tak trocha pár jemnými znakmi, tak trocha pár postavami, aby sme sa potom zastavili, zakotvili v Urbanove so spomienkou na Ilonkanémy. A potom prichádzame sem do tejto miestnosti, kde som sa snažila presvedčiť vás, ktorá je najobľúbenejšia farba Magdaleny Srbákovej, a to je, áno, správne hádate, fialová a tyrkysová. A neklamem, a ak som klamala, tak len týmto úzkým výberom tu. A nevadí, keď si z neho budeme pamätať horiacu jeseň, a nevadí, keď si z neho budeme pamätať barokový spev a škrekot a piskot a štebot vtákov, a nevadí, keď si budeme pamätať baroko, a nevadí, keď si budeme pamätať babylonskú vežu. S celým rodom
pra starých materí, s celým rodom žien, s celým rodom Magdalionu. Takže za to si myslím, že aj to, čo mi tak často hovorí, má biely štúrec na bielom pozadí. To je cesta, ktorú bolo treba urobiť. A odtedy sa už vieme odraziť. Toto abstrahovanie vidíte na mnohých emailoch pani Magdaleny Serbákovej a toto vidno i na keramikách, ktoré sú tam prezentované. V závere ešte pár slov. V katalógu jubilejnej výstavy spred 10 rokov Magdalena Serbáková píše, citujem, život je pohyb v čase. Prichádzame a odchádzame. Životné osudy nás vedú rôznymi cestami i necestami, všetkými smermi. Štandardne dopredu, ale aj naspäť, doprava a niekedy viac doľava. Raz stúpame hore, inokedy klesáme. Pri okrúhlom jubileu sa čoraz viac zaoberáme aj siedmým smerom. A tým je cesta do stredu, k sebe. Čas hodnotiť, čas recyklovať, zužovať akčný rádius, uzatvárať sa, menej prijímať a viac dávať, zmenšovať sa, zanikať. To nie je pesimizmus, to je poznanie. Ak by moja jubilejná výstava vzbudzovala dojem, že som v živote vyšla všetkými smermi, je to pravda. Dúfam, že v tom budem môcť ešte nejaký čas pokračovať, hľadať nové cesty, analyzovať a syntetizovať, vydávať a odovzdávať, zmenšovať a minimalizovať, aby som po sebe zanechala čisté miesto pre život na Zemi. Ďakujem. Ale neľúčim sa. To sú slová Magdaleny Serbákovej spred 10 rokov a my k tomu dodávame dnes toľko. Magdalena Serbáková z Úbreže a z Urbania.
V rámci putovného pohára jazdci tento rok absolvovali 11 pretekov na 11 rôznych miestach Nitrianského i Trnavského kraja. Za každým súťažili o cenné body do celkového záverečného hodnotenia vo všetkých kategóriách. Slávnostné vyhodnotenie súťaží prebehlo 9. novembra 2019 v Kultúrnom dome v Hurbanove. Úvodné slová patrili zástupkyni primátora mesta, doktorky Márii Hamranovej a prezidentovi putovného pohára vo westernovom jazdení Attilovi Fazekašovi. Medzi prítomnými hostiami bol aj doktor Norbert Beče, poslanec Nitrianskeho samosprávneho kraja. Do krásne vyzdobenej a do posledného miestečka naplnenej sály vstúpilo za doprovodu známej piesne Vtedy na západe 11 organizátorov, u ktorých jednotlivé preteky počas roka prebiehali. Obsiahnutý bol celý Nitriansky aj Trnavský kraj. Kategórie, v ktorých sa súťažilo, boli delené nasledovne: junior, open, profi open. V rámci každej kategórie boli disciplíny pole bending a barrel race. V každej kategórii a disciplíne bolo ocenených 6 jazdcov, ktorí obdržali šerpu a pohár. Supervíťazi, šampióni, teda najlepší z najlepších, dostali okrem šerpy a pohára aj ceny od sponzorov, a to minerálne výživové doplnky pre kone. Organizátori mysleli aj na poďakovanie pre tých, ktorí počas celého roka zabezpečovali administratívnu časť súťaží, fotodokumentáciu, medializáciu, taktiež boli ocenení viacerými vecnými cenami. Po vyhodnocovacej časti podujatia nasledovala veselá zábava, tombola a štvorposchodová torta s číslicou 10 na vrchu ako symbolom ukončenia 10. ročníka putovného pohára vo westernovom jazdení. A keďže sa poďakovalo všetkým súťažiacím, rozhodcom, sponzorom, fotografom, patrí sa poďakovať aj členom občianskeho združenia Priatelia konia westernu Hurbanovo Bohatá, ktorí svojou nezištnou a dobrovoľníckou prácou prispeli k tomu, že Hurbanovo je známe nie len pivovarom a hvezdárňou, ale už aj westernovým jazdením. Tak opäť dovidenia na ďalších takýchto skvelých podujatiach. Takže ešte raz. Krásny večer tu v Hurbanove na plese putovného pohára o westernovom jazdení. Dámy a páni, organizátori! Žič mi čas na pokopenie tvojho želania a neber bič, keď ho nesplním. Keď sa blíži môj koniec a ja už nebudem mať sil, aby som ti slúžil, nenechaj ma trápiť sa a trpieť. Buď taký dobrý, pane môj, a priprav milosnú smrť a buď so mnou v tej chvíli. Ty, ktorý všetko vieš a všetko poznáš, dovol mi, aby som si všetko toto u teba vyprosil, ja ktorý som sa narodil v tvojej stani, pre tvoju slávu, radosť i čest. Hanka a pani, veľký potlesk! Veľký potlesk pre pani viceprimátorku mesta Hurbanova, pani doktorku Máriu Hamranovú. Priatelia, ak teraz dovolíte, tak ja by som rád odovzdal slovo pani viceprimátorke, doktorke Márii Hamranovej. Tu máme mikrofónik, nech sa páči. Dovoľte mi, aby som vás v mene svojom aj v mene primátora mesta Hurbanovo Petra Závodského čo najsrdečnejšie privítala tu v Kultúrnom dome v Hurbanove. Troška by som zalovila v histórii. Tí, ktorí ma poznáte, viete, že nie som tu nová, nie som ani stará, ale troška by som chcela niečo povedať o histórii westernového jazdenia v Hurbanove. Písal sa rok 2000, 2001, 2002, a spoznali sme jedného úžasného mladého kovboja menom Peťo Ferenci. Peťo Ferenci nás všetky zaviedol do tajov westernného jazdenia. My sme ho sprevádzali na Muráň, na Šiklomlín,
a všade inde, kde sme len vedeli a mohli, a on sa nám odmenil niekoľkými cenami majstra Slovenska. Patrí mu poplesk. Okolo roku 2005 vzniklo v Urbanove občianske združenie Priatelia konia westernu. Založili ho rodina Fazekašová, kde ho mám? Tu. Fazekašová, Balogová, Hamranová a ďalší. A začali sme organizovať najprv v parku, potom Bohatej, na bágrovisku, potom nakoniec sme zakotvili na Máčik farme a organizovali sme tzv. Preteky o Bohatskú podkovu. Tento rok sme oslávili 15. ročník. Viete, že nebolo to ľahké. Stretávali sme sa so slzami, najprv so slzami radosti, z úspechu, z víťazstiev, z toho, že sme získali nejaké ocenenia, medaily, všetci nám tlieskali. Boli tam aj slzy, ktoré nás trápili, lebo sme mali veľa neprajníkov, ktorí nám podkladali polená, ale my sme asi s týčom hlavou išli sme ďalej. Áno. Atko, tuto hovorí vedľa mňa, že áno. Viete, tie slzy boli aj na pretekoch. Ja viem, že nie každý mohol vyhrať. Niektorí aj spadli. Nebezpečne spadli. Každý zatajil dých a čakal, že čo bude. Priamým dôkazom toho je Lacko Mesároš, ktorý si zaslúži tiež potlesk. Pán Boh stál pri ňom a všetci ostatní, ktorí mu pomáhali a je tu a jazdí ďalej. Ďakujem. Teraz by som chcela sa obrátiť na tých mladých jazdcov, ktorých už pomaly aj nepoznám, ale musím povedať, že mám to aj nejakých žiakov. Že Katka, že Jazmín a ďalší. Ale v Urbanove začali jazdenie Barbie, môj obľúbený Lacko, ktorého som pri každom moderovaní povedala, že môj obľúbený jazdec Lacko, ale aj René a ďalší, ktorých by som mohla menovať, a zostali nám stále verní a od začiatku nám chodia na všetky preteky. Ja by som sa touto cestou chcela poďakovať všetkým jazdcom. Všetkým tým, ktorí im pomáhajú, to znamená rodičom, starým rodičom, priateľom, všetkým sponzorom, bez ktorého určite, že toto westernové jazdenie nemôže byť, a všetkým, ktorí pomáhajú a zviditeľňujú všetky obce, mesta a hlavne teda môžem povedať, že aj Urbanovo, nie len pivovar, hvezdáreň, ale aj westernové jazdenie zviditeľnilo niekde Urbanovo. Takže touto cestou ďakujem všetkým rodinným príslušníkom a aj sponzorom, ktorí pomáhajú. Prajem všetkým tým, ktorí získajú dneska putovné poháre, aby si to vážili, aby si to zapamätali a aby sa píšili týmito cenami. Je to fakt pekná cena. Každý je víťaz. Každý je víťaz, ktorý sa zapojil do tohto putovného pohára. Každý, kto príde von a jazdí a robí toto westernové jazdenie, je víťaz, lebo robí niečo navyše. To, čo iní nerobia. Takže vám prajem príjemnú zábavu a teším sa, že ste sa v takomto hojnom počte zišli tu v Urbanove a do skorého videnia niekde na ďalšom ročníku. Určite už začneme. Vypnete ma. V ďalšom ročníku putovného pohára určite tá jedenáska bude pokračovať. Prezident hovorí, že to určite skúsime. Takže ešte raz príjemnú zábavu a ďakujem, že ste sa ma vypočuli. Pani viceprimátorka, doktorka Mária Hamranová. Som odovzdal slovo aj predsedovi putovného pohára o westernovom jazdení Attilovi Fazekašovi, takže Attila, je to tvoje, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Milí jazdci, rodičia, hostia, sponzori, milí organizátori. Ja vás tu v Urbanove veľmi srdečne vítam. Som veľmi rád, že dnes môžeme osláviť 10. ročník vyhodnotenia putovného pohára vo westernovom jazdení. Vtedy pred 10 rokmi, keď sme toto celé začali, tak ako Marika hovorila, poviem vám úprimne, som si nikdy nemyslel,
že to dotiahneme takto ďaleko. A nie, že ďaleko, ale že my si dávame z roka na rok väčšie ciele, ktoré nie, že si ich dávame, ale ich aj spolu s vami všetkými aj dosahujeme a niekedy aj prekračujeme. Za toto som vám ako prezident Asociácie putovného pohára nesmierne vďačný a neviem, jednoducho bez vás by to všetko nešlo. Takže ešte raz, ešte pred týmto vyhodnotením by som sa vám chcel veľmi pekne poďakovať za tú vašu oddanosť, aktivitu vo všetkom, čo spolu robíme. Jednoducho všetko, čo chceme v živote dosiahnuť, ja stále sa na to pozerám tak, že vieme to dosiahnuť vtedy, keď sme spolu, keď držíme spolu, keď sa vieme spolu dohodnúť a chvála Bohu, 10 rokov toto trvá, že sme sa stále dohodli a stále ten putovný pohár sme smerovali tým smerom, ktorý vyhovuje každému z nás ako organizátorom, ako jazdcom, ako návštevníkom, sponzorom. Jednoducho super. A je to takto pôjde ďalej aj v budúcnosti. Dávajme si ciele až do nebies a poďme tam. Netreba sa báť ničoho, sme silní. Bola kedy pred 10 rokmi sme boli takíto maličkí, sme nevedeli, že čo a ako. Teraz niekedy na tých schôdzách počúvam také veci, že ja sám sa z toho poviem úprimne, niekedy lakám, ale keď vás vidím, že vy ste v tom nápomocní, že vy v tom chcete ísť, tak jednoducho ciele sú naozaj nebetičné a poďme tam. Takže ďakujem vám veľmi pekne aj za tento rok, aj za tých 10 rokov, čo bolo v minulosti a nech žije putovný pohár. Ďakujem veľmi pekne. Dámy a páni, Attila Fazekas, predseda asociácie, vlastne prezident asociácie putovného pohára o estrom jazdení. Prvé miesto získava Veronika Košťálová! Goldblast! Čas najlepší 21.922, priatelia! A máme tu prvého šampióna putovného pohára o estrom jazdení za rok 2019! Budovného pohára v estrom jazdení 2019 v kategórii Barrel Race Junior sa stáva Karlo Šolco! Kausmarčík L.A.I. Koník a čas mala 16.175! Putovného pohára v estrom jazdení 2019 po Bending Open, ktorým sa stáva Peťo Kiš! BDJ! Priemerný reálny čas 22.697! Peťo, máš
čo piť dneska šampanské. Opätovne vás poprosím, aby ste povstali pred šampiónom putovného pohára vo Vestarnom jazdení 2019 v kategórii Barrel Race Open, ktorým sa stáva Richard Dobrovolský! Rusi pomája! Priemerný čas 16.643! Páči, poprosím povstať pre prvé miesto. A prvé miesto získava šampión putovného pohára v Vestrnom jazdení 2019 sa stáva Gergo Lučka s kojíkom Count Reckless Memory. Priemerný čas 21.321. V kategórii Barrel Race Profi Open sa stáva Ladislav. Priemer časový 16.352. Mesto Hurbanovová srdečne pozýva na divadelné predstavenie s názvom Chlieb s maslom, ktoré sa uskutoční 26. novembra 2019 o 18. hodine v Dome kultúry. Účinkujú Dominika Žiaranová, Branislav Deák, Martin Mňahončák, Juraj Loj a Gregor Hološka. Všetkých vás srdečne očakávajú.